sa k nám niekto pripojí, tak ho privítame. Zatiaľ mi dovolte, aby som privítal vás, tých odvážlivcov, ktorí si našli čas a odišli z tepla svojich domov do tej zimy a do tej chumelice, ktorá tu dneska v Bratislave bola. A samozrejme, to je veľmi potešujúce, že občas prídu ľudia aj na také neočakávané a možno aj také okrajové záležitosti, medzi ktoré patrí aj také rozprávanie o tom, ako to vyzerá v buddhistickom kláštore, aký je život buddhistického mnícha a vôbec také tie základné a možno aj zaujímavé veci, ktoré sa buddhizmu týkajú. Túto prednášku vlastne koncipujem možno skôr ako taký vzájomný dialog, pretože keď som odchádzal na Sri Lanku v roku 2000-2001 na prelome týchto dvoch rokov, tak si hovorím, musím sa dozvedieť čo najviac informácií, musím si zistiť čo najviac z toho, čo možno budem v tej džungli potrebovať, ale potom, keď sa vracali moji kamaráti, kolegovia, tak mi hovorí, to je úplne zbytočné, nemôžeš sa naučiť, nemôžeš sa pripraviť na to, čo ťa tam čaká, môžeš sa s tým nejakým spôsobom maximálne vysporiadať, byť tým konfrontovaný, ale priprav sa na to, že tým budeš šokovaný všetkým tým, čo tam uvidíš, s čím sa stretneš, či už je to samotný život mnícha, či už sú to samotné rituály, alebo vôbec tá denná rutina, ktorá je možno na kilometre, alebo kilometre, čo kilometre, svetelné roky vzdialená od rutiny bežného človeka alebo človeka, ktorý sa pohybuje v takomto západnom prostredí. Takže ešte raz vítajte na tejto prednáške. Budem rád, keď sa budete pýtať. Nakoniec aj to očakávam a veľmi to ocením, pretože každý z nás má nejaké predstavy o tom, nejaké presvedčenie o tom, čo to asi znamená buddhizmus, čo sa za tým skrýva, čo to v sebe obnáša. Možno aj máte nejaké predstavy ohľadne toho, ako by mohol alebo mal vyzerať život v buddhistickom kláštore. Ale takisto možno máte aj veľa otázok, s ktorými prichádzate na túto dnešnú prednášku, na túto dnešnú prezentáciu. A bude mi potešením, pokiaľ budem môcť na tieto vaše otázky zodpovedať. A uvidíme, kam sa tá naša diskusia rozvinie. Máme na to nejaký čas, ako môj učiteľ hovorí, za hodinu sa dá stihnúť toľko, čo za hodinu. Dá sa za hodinu stihnúť toľko, čo za dve alebo za tri. No a táto prednáška má vlastne za cieľ umožniť vám okúsiť tú esenciu alebo možno tú atmosféru toho, ako to v kláštore vyzerá, aký je život buddhistického mnícha, ako sa taký mních dokáže potom naspäť nejakým spôsobom etablovať v takomto komerčnom, konzumnom životnom štýle a čo to všetko so sebou obnáša. Takže ja by som možno na začiatku urobil také krátke intro do tej celej problematiky, aby ste vôbec možno poznali jednak moju osobu, aké boli moje motívy, ktoré ma k tomu viedli, že som sa rozhodol učiniť takýto krok v celku pre Európana nezvyklý, opustiť zabehaný štýl životný, opustiť rodinu, opustiť vzťahy, useknúť všetky záväzky, ktoré človek vlastne v tom bežnom svojom živote má a odísť niekam do úplne cudzej kultúry, začať úplne iný životný štýl, ako je ten bežný. Ale predtým, než to spravím, tak sa opýtam vás, aké sú vaše očakávania, s čím vy prichádzate sem na toto dnešné sedenie alebo na toto dnešné stretnutie. Kto chce, môže. Jednou vetou stačí, dvoma, nemusí to byť nič osi, ale stručne. Chcem tu, som tu preto, lebo... Tak, nech sa páči. Neviem, aby som povedal, že neviem vlastne nič o tom a preto ma to zaujíma. No. Treba mať nejaký taký rozhľad, tak troška, tak mňa to zaujíma. Takže okay. Získať nejaké nové informácie, nič o tom neviete, vzniknúť do problematiky. OK. Tak, nám prichádzajú asi nejakí ľudia ešte. To vyzerá. Výborne, prajem pekný deň, vítajte, nič sa nestalo. Tak, práve akurát zistujem od účastníkov, ktorí tu sú už, čo ich motivuje, prečo prišli. Takže vy ste práve prišli, ja vám nechám chvíľku času, aby ste sa vydýchali a zložili a kým sa kolečko dostane k vám, tak si rozmyslíte, prečo vlastne na tejto prednáške ste, čo vás sem priviedlo. Ale než tak vám dostajeme, slečna, poprosím vás, čo vy tu hľadáte, čo, čím ste sem prišli?
tiež ma zaujíma, že čo tatínik celý čas robí. Mm-hmm. Že či je to tak zaujímavé, alebo že či je to také ľahké odísť mm-hmm. od všetkého. Mm-hmm. OK, dobre. Takže zistiť viac o tom, čo robí v nich, aké to je odísť od všetkého. Super, ďakujem. Čo vy s čím prichádzate? Ja nie som expert na buddhizmus, mm-hmm. ale čo som už čítala o buddhizme. A prišla som sem preto, pretože som presvedčená, že sa niečo zaujímavé dozviem. Takže niečo zaujímavé sa dozviem. Čokoľvek. Čokoľvek. Mm-hmm. Mm-hmm. OK, dobré očakávanie. Prečo nie? Tak, Vlado, čo ty? Mňa zaujímaš ty. Mm-hmm. No. Takže keďže ťa poznám, tak ma zaujalo, že si vypísal takúto tému. Uh-huh. A tak ma to proste chcem vedieť, poznať spoza túto tvoju stránku. Uh-huh. Jasne, že trošku z iného súdka my sa poznáme, že tak. Z inej oblasti. Aj. Dobre, dobre, aj takisto dobré očakávanie. Tak, páni, čo vy? Jeden, druhý, modrý, červený. Tak ja sa páči. Ja by som sa radšej si dozvedel o buddhistickej meditácii viacej. Uh-huh. A takisto, aké to je byť vlastne buddhistickým mnichom. Uh-huh. No a možno som si teraz chcel aj niekedy vyskúšať. Uh-huh. Niekedy vyskúšať si túto nezvyklú rolu, stať sa na nejakú dobu možno mnichom, áno? Uh-huh. Tak, nech sa páči, máme ešte nejaké miesto. Tak, čo vy, s čím prichádzate vy? Ja som s tým, že chcem ísť do buddhistického chrámu, ako sa tam dostane, že mi povedzte. Aha, takže vy už máte jasne definované konkrétne očakávania, to rozhodnutie už padlo a teraz už je to len o tej logistike a o tých konkrétnych postupoch. Mm-hmm. Dobre, dobre. Tak, slečna, vy ste teraz tak prišli, tak ja vás hneď vtiahnem do toho diania. Ja som sa všetkých tu napýtal, prečo sem vlastne prišli, s akým očakávaním, s akou motiváciou. Takže nenechám vás moc vydýchnuť, s čím ste sem prišli vy, keď ste sem práve vošli. Tak, s akými očakávaniami no, ja teraz keď pozerám, tak sa chcem uistiť, toto je v podstate nejaké stretnutie o rifle? Nie. Tak to bude omyl. Tak, to ste na nesprávnom mieste. Tak to bude asi niekde hore. Pardon. Máte sa pekne. Možno aj oni by z toho mohli mať nejaký prostor. Určite. Mohli by sa niekto zavolačiť. Keď s tou krásou buddhistickým mnísi moc nemusia, ale k tomu sa možno dostanem. OK, kopec očakávaní a hodina mi zrazu príde ako strašne krátky čas, takže nakoniec si myslím, že toto nemusí byť naše posledné stretnutie. Všetko je len o tom, či ľudia chcú sa stretnúť, alebo chcú sa stretávať a chcú prísť na nejaké miesto. Takže pokiaľ bude toľko otázok, že ich nestihneme zodpovedať na tom dnešnom stretnutí, tak je kľudne možno zorganizovať ešte jednu prednášku, ktorá bude zameraná na niektoré konkrétne alebo špecifické oblasti toho, ako je to vlastne v kláštore, ako je to s meditáciou a tak ďalej. Dobre, takže poďme k tomu pozadiu, ktoré vlastne mňa osobne viedlo k tomu, že som na prelome rokov 2000 a 2001 odišiel do buddhistického kláštora. Moje meno je Martin Prodaj. Momentálne pracujem ako tréner, lektor a coach. Som majiteľom vzdelávacej spoločnosti. A než som sa dostal na tú pozíciu, na to miesto, kde som teraz, tak zhruba od roku 1993 som sa venoval buddhistickej meditácii. V roku 1993 som sa stretol poprvýkrát s mojim učiteľom, doktorom Mirkom Fríbom, ktorý prišiel do Bratislavy urobiť prednášku o teravadovom buddhizme. Tá zmienka o teravadovom buddhizme je dôležitá, pretože teraváda v tomto kontexte je považovaná vlastne za takéto pôvodné, alebo to najortodoxnejšie pôvodné budhovo učenie, keby sme to takýmto spôsobom mohli označiť. V roku 1993 teda prišiel pán Fríba, doktor Fríba, do Centra rozvoja človeka, čo je centrum, ktoré v 90. rokoch fungovalo na Kominárskej ulici, nedaleko Rače. Je to centrum, kde sa ľudia stretávali práve za takýmto účelom naučiť sa meditovať, naučiť sa nástroja, spôsoby na seba poznanie. Od toho roku 1993 som vlastne každý rok strávil zhruba mesiac, niekedy aj 6 týždňov vo veľmi intenzívnej meditácii, keďže inštrukciu som mal. Po väčšine prípadov tieto meditačné zásady alebo retreaty, by sme ich tak mohli nazvať, prebiehali v chate pod Hrbom, je to vlastne stred Slovenska, nedaleko Banskej Bystrice. Zhruba v roku 1998-1999 sa
doktor Friba rozhodol, že odíde do Sri Lanky alebo na Sri Lanku a stane sa mníchom. A keď si vytvoril nejaké to zázemie, tak respektíve zázemie vytvoril. On už tam bol ako študent a to znamená, že vracal sa na miesta, ktoré dobre poznal, poznal tam ľudí, stal sa mnichom, bol ordinovaný za mnicha a krátko na to túto možnosť stať sa mnichom poskytol aj ľuďom v Európe, respektíve v Čechách a na Slovensku, teda ľuďom, ktorí mali nejaké skúsenosti s buddhistickou meditáciou a mali záujem svoj meditačný tréning pozdvihnúť na trošku vyššiu úroveň a boli ochotní vycestovať na Sri Lanku a stať sa mnichmi. V tej dobe, v tom roku 99-98, vlastne odišiel na Sri Lanku prvý meditujúci, rok na to vlastne sme sa tam, myslím, dostali my traja, ja ako jediný slovenský mních a moji dvaja českí kamaráti alebo kolegovia, ktorí vlastne v októbri so mnou po ordinácii, ktorá prebehla v Českej republike, už sme odchádzali na Sri Lanku a pristávali sme na Sri Lanke ako buddhistickí teravádovi mnisi oblečení v robách s mnišskými menami. Cestovali sme do Kolomba, tam sme strávili niekoľko dní, počas ktorých sme sa aklimatizovali vôbec na podnebie, zvykali si na stravu, učili sa také tie základné mnišské rituály a po nejakej dobe sme odišli do kláštora, dalo by sa povedať, že to bol lesný kláštor na juhu Sri Lanky, kde vlastne započal náš intenzívny meditačný a mnišský tréning, pretože stať sa mnichom to nie je len o tom, že si oholíte hlavu, že si zmeníte meno, respektíve je vám zmenené meno. Nie je to len o tom, že začnete iným spôsobom sa stravovať, napríklad iným spôsobom sa obliekať, ale predovšetkým je to o tom, že vstupujete do úplne novej role, na ktorú sú naviazané nové povinnosti, nové typy vzťahov, ktoré samozrejme aj ako mních v kláštore máte. A to všetko si vyžaduje nejakú dobu, nejakú trpezlivosť, nejaké úsilie. Predstavte si to tak, že vlastne vaša stará osobnosť, vaše ja, ktoré bolo viazané v tomto svete, jednoducho zomrelo, prestalo existovať a zrazu sa zrodilo nové ja, nová bytosť, nový človek, mních alebo mníška, ktorá sa musí naučiť žiť v úplne novom svete, v inej kultúre, ktorá je trošku odlišná od tej našej a to zo sebou prináša nejaké prekážky, problémy. Preto ten prechod do tej novej mnišskej role nie je vždy úplne ľahký a preto je dôležité, aby ste mali nejaké zázemie, ktoré je jednak vytvorené tým kláštorným prostredím, ale takisto samozrejme aj zázemie, ktoré vám dáva napríklad váš učiteľ meditačný, ktorý je vám takou oporou na tej ceste zrodzovania alebo stávania sa novou bytosťou, novým človekom, mníchom. Takže začali sme svoj intenzívny tréning mníšsky, ktorý trval zhruba 3 mesiace. Prečo 3 mesiace? Ťažko povedať na to nejaký exaktný dôvod, ale z môjho osobného prežívania je to zhruba doba, ktorá je potrebná na to, aby ste sa v tom svojom novom v úvodzovkách obleku mních a v tej novej koži začali cítiť komfortne. Prostredie sa pre vás prestane byť niečím cudzím, niečím novým. Zvykli ste si na stravu, váš zažívací systém sa adaptoval na úplne nové potraviny, čo samozrejme možno znie nedôležito, ale je to dôležité. Zvykli ste si na nový rytmus, zvykli ste si na nových ľudí a možno v tomto okamžiku prichádza priestor na to, aby ste mohli začať aj intenzívne meditovať. Veľa ľudí chcú odchádzať, alebo aj ja sám som odchádzal na Sri Lanku s tým, že ako náhle sa stane mnichom, začnem intenzívny meditačný tréning. V žiadnom prípade to je niečo, čo totiž ono máte sami dosť práce so sebou, s tým aklimatizovaním sa, s tým vhupnutím do novej role a nasadiť si k tomu ešte intenzívny meditačný tréning, to by možno už mohlo byť priveľa a nemusel by to človek zvládnuť. Takže kým sme sa vôbec s kolegami dostali k nejakému intenzívnejšiemu tréningu,
Tak to trvalo tie zhruba 3 mesiace a potom sa dalo povedať, že sme pripravení na to naozaj meditovať niekoľko hodín denne. Čo vás možno zaujíma, je ten rytmus. O čom vlastne je život mnícha? Život mnícha je o jednoduchosti, o prostote, skromnosti. Mních v podstate nemá žiadny majetok, žiadne vlastníctvo. Mních má róbu, mních má misu, mních má prístrešie a má lieky v prípade, že je chorý a tieto lieky samozrejme sú mu dané tou laickou komunitou, ktorá je v týchto azijských krajinách absolútne kľúčovým prvkom, ktorý okrem iného je zárukou, že tá tradícia toho mníšskeho rádu vydrží tak dlho. A ona vydržala viac ako 2,5 tisíc rokov. To znamená, že tá podpora tej komunity, tých laikov, je účinná, je efektívna a smeruje k tomu, že tá tradícia môže ďalej prežívať. Pretože bez tej opory, bez tej podpory v tej laickej komunite by celý ten mníšsky rád vlastne skolaboval. Preto vlastne aj život mnícha je v niektorých okamihoch veľmi úzko viazaný na tú laickú komunitu, ktorým hovoríme dájakovia alebo dájaka, to je ten laický podporovateľ, to sú obyčajní bežní ľudia, ktorí majú zamestnanie, či už žijú v meste alebo na dedine a podporujú tých mníchov alebo tú mníšskú komunitu alebo kláštor zo svojho vnútorného presvedčenia. Ten okamih, kedy práve ten vzťah je taký najintenzívnejší a z môjho subjektívneho hľadiska najsilnejšie prežívaný, to boli tie okamihy, kedy mních vychádza z kláštora za pindapátou. Pindapáta znamená pochôdzka za almužnou. Ono totiž je to tak, že mnísi v tejto tradícii teravádovej nepestujú žiadne plodiny, neobrábajú pole, nevytvárajú nejaké materiálne hodnoty. To znamená, že ich živobytie je čisto závislé na tej laickej komunite. To znamená, keď mních sa ráno zobudí a chce prijať nejaké jedlo, nejakú potravu, tak v zmysle a v duchu tej tradície zobere svoju misu a ide za pochôdzkou, ide za tou almužnou, ktorá prebieha takým spôsobom, že niekedy ide jeden mních sám, alebo ide celá skupinka, traja, piati, šiesti, ktorí sa zoberú z toho kláštora a idú do dediny. Väčšinou tie kláštory, tie lesné kláštory sú postavené tak, aby pre mnícha bolo dosiahnuteľné, aby teda sa mohol po vlastných alebo na loďke, keď je to niekde na ostrove, aby sa skrátka mohol dostať do tej dediny a tú almužnú si zobrať. Prebieha to tak, že mních má misu, príde k nejakej domácnosti, k nejakému hospodárstvu a tam so sklopeným zrakom čaká. Keďže tá kultúra je súznie a žije takisto s tou mníšskou komunitou, tak vie, že je tam mních, väčšinou je to taký hurhaj potom v tom dome, že teda čaká tam mních a rodina sa rozhodne, že tomu mníchovi niečo do tej misky vloží. To môže byť rýža, banán, nejaké ovocie, zelenina a tak ďalej. Keď mních dostane to svoje jedlo, alebo teda tú svoju dánu, a je to darované jedlo, tak vlastne zarecituje alebo hovorí také požehnanie, ktorým určitým spôsobom sa oceňujú tie zásluhy, ktoré ten laik urobil práve tým darovaním. Hovorí sa, že z karmického hľadiska nie je ušlachtilejšieho činu ako obdarovať, alebo nie je ušlachtilejšieho. Je to veľmi ušlachtilý čin obdarovať mnícha jedlom. Preto sa vám nestane, alebo pokiaľ ste mních alebo mníška, že zastavíte niekde pred nejakým domom a nedostanete to jedlo. Pokiaľ tí domáci sú doma, tak vždycky vám to jedlo dajú. Takže dostanete to do tej svojej misy, poviete to požehnanie a odchádzate ďalej. Zastavíte sa pri nejakých ďalších dverách a tam takisto dostanete do tej svojej misky ďalšie jedlo. No a keď už tú misku máte plnú, tak sa vraciate naspäť do kláštora. A ono sa to deje potom tak, že keď je napríklad celá skupina, alebo ide časť mníchov a časť mníchov zostáva v kláštore, tak prídu, to jedlo sa položí na stôl a vlastne všetci sa s tým jedlom podelia, pričom vlastne samozrejme najprv si berú, respektíve neberú, ale dostávajú tí najstarší, najseniornejší mniši, až po tých
mladších až po tých novicov. Čo je dôležité, jedno zo základných mnišských pravidel pre bhikkhu, teda plne vysveteného mnicha, je, že si nemôže zobrať nič, čo mu nie je priamo dávané. Znamená, to jedlo mu musí byť dané úplne explicitným spôsobom do jeho rúk alebo do tej misky. Takže to je ten ranejší rituál pochôdzky za almužnou, ktorý vlastne je veľmi dôležitou súčasťou života toho mnícha a mne bolo doporučené, alebo nám bolo doporučované, aby sme sa toho zúčastnili, pretože je to jeden z rituálov, ktorý pomáhajú vlastne nejakým spôsobom upevniť ten pocit toho mníštva v tom človeku, ktorý sa mníchom stáva alebo snaží sa ním stať. Deň začína zhruba okolo 4. alebo pol 5. čiže veľmi skoro spoločnou púdžou. Púdžu by sme mohli vnímať ako spoločnú meditáciu, kedy sa celá tá komunita mníchov v tom kláštore stretáva na jednom mieste, spoločne recitujú súty alebo texty buddhistické, alebo teda texty, ktoré sú v tom pôvodnom budovom učení, meditujú. Potom teda tam nasleduje tá pindapáta pochôdzka za almužnou. Potom vlastne, keď sa mnísi naraňajkujú, tak novici alebo sámanérovia upratujú kláštor. Takže keďže za tú noc, keď ste v džungli, tak naozaj tie listy tam opadávajú veľmi rýchlo a veľmi intenzívne a za tú noc máte celú pôdu alebo celý teda ten priestor toho kláštora pokrytý tými listmi a je to potrebné urobiť ani nie tak z estetického, ako skôr veľmi praktického, pragmatického hľadiska, keďže pod tými listami môže byť nejaký škorpión alebo had a mnísi chodia bosí. Takže je dôležité, aby ten kláštor bol pozametaný a samozrejme dá sa to chápať ako určitá meditačná technika. Takže novici pozametajú kláštor a potom tam vzniká čas na, nazvime to, vlastné aktivity, ktoré prirodzene v sebe zahŕňajú štúdium textov napríklad, alebo nejakú meditáciu, alebo nejaké rozhovory o dháme. Dháma je inak pojem, ktorý sa používa na označenie toho pôvodného budhového učenia. Takže na Sri Lanke nebudete počuť o buddhizme. Nikto nepraktikuje buddhizmus. Ľudia praktikujú dhamu. No, potom prichádza obed, ktorý má niekoľko variácií. Jedna z variácií je, že rodiny, ktoré bývajú v okolí toho kláštora, majú rozdelené, ktorá rodina sa v ten deň stará o obed pre tých mníchov. To znamená, že oni doma navaria a do kláštora prinesú to jedlo a podobne ako sa to deje v tom ranom rituále pochôdzky za almužnou, tak tá rodina prinesie teda to jedlo do toho kláštora a dáva, hej, mnísi sedia okolo stola, hej, na tých fotkách si to tam môžete pozrieť, je to taká akoby jedáleň, kde sedia v rade, respektíve vedľa seba a opäť teda začína sa u toho najstaršieho, ktorý dostane do misky svoje, do tej veľkej, nejaké jedlo, rýžu a tak ďalej. Keď už si myslí, že má dosť, tak len bez komentára len dá ruku, naznačí, že má dosť a rodina sa posúva ďalej, naloží ďalšiemu a tak ďalej, až vlastne urobia celé také kolečko, každý dostane zo všetkého. Predtým, než sa začne jesť, tak predstavený mahatéra toho kláštora môže povedať opäť nejaký verš, nejakú sutu zarecitovať a potom vlastne mnísi všímavo jedia. Všímavo to znamená, že sa tam nerozpráva, sú plne prítomní v tom, čo robia. Takisto je to možné chápať ako určitý druh meditačnej činnosti. Tá druhá varianta je, že mnísi sú pozvaní do nejakého domu alebo do nejakej domácnosti. To je považované za veľkú čest pre tú rodinu, keď môže pohostiť ľudí z toho kláštora, alebo teda tých mníchov. A ten rituál vlastne je podobný, akurát sa neodohráva v tej jedálni, v tom kláštore, ale odohráva sa v tom priestore toho hostiteľa alebo toho hospodára, ktorý vlastne tých mníchov akoby zavolal a pohostí ich. Po obede nasleduje krátka siesta, po tej sieste opäť je tam nejaký popoludnejší program, ktorý si ale každý štruktúruje sám. To znamená, nikto nad vami nestojí, nekontroluje, či už ste tam, kde ste mali byť, či dodržiavate všetky tie pravidlá.
samozrejme nejaká disciplína je tam potrebná, ale nikto vás nekontroluje. Všetko je to na vašom osobnom rozhodnutí. Nakoniec nikto vás tam nedrží a keď prichádzate do kláštora, tak sa ako si automaticky predpokladá, že budete dodržiavať tie pravidlá, ktoré sú spojené so životom mnícha. Okrem iného, vlastne ten život toho mnícha je určovaný tými základnými 10 pravidlami, pokiaľ je novic, pokiaľ je bhikkhu, tak jeho život sa riadí podstatne rozsiahlejším súborom pravidiel. Ale medzi tie základné samozrejme patrí, že nebude nikomu ubližovať, že nebude brať tomu, čo nie je dávané, že nebude klamať, že sa nebude oddávať zmyslovej nestriednosti, ten mník, že nebude svoju všímavosť zatemňovať nejakými omamnými látkami, že sa vzdáva nejakého pohodlia, zábavy, že skrátka naozaj to mníctvo berie vážne a ide do toho naplno. Takže v tom poobednejšom programe máte možnosť venovať sa sami sebe a potom večer zhruba ešte možno preto večero o tej štvrtej je taký priestor na čaj, keďže mnísi po obede už nesmú nič jesť, majú len dve jedlá denne, len raňajky alebo obed a potom môžu prijímať tekutiny alebo papajú takú zvláštnu zmes, ktorá sa nazýva jaggery, je to kalorická bomba, je to kombinácia karamelu, medu, oleja, proste naozaj niečo, čo je energeticky veľmi výdatné. Je to ako karamel, keď karamelizujete cukor. Je to veľmi sladké a to si z toho si môžete zobrať a dať si to k čiernemu čaju. No a potom večer o 6:00 je opäť tá spoločná meditácia, puja, kde opäť mníši spoločne meditujú, recitujú texty a potom to je vlastne akoby taká posledná záverečná časť toho oficiálneho programu, keby sme to takto mohli nazvať. No a keďže je tam už o 6:00 tma, tak potom je už na vás, ako ten čas využijete, či meditujete, alebo študujete. A opäť je to skutočne na vás, ako si ten čas naformátujete, akú štruktúru zvolíte. No a potom sa ten cyklus opakuje s drobnými zmenami, keď ste napríklad pozvaní na nejakú slávnosť niekam ďalej do iného mesta, alebo cestujete, tak samozrejme prespávate v nejakom inom kláštore, ale ten rytmus, bez ohľadu na to, v ktorej časti Sri Lanky sa nachádzate, v ktorom kláštore, je zhruba takýto. Tak, takže to je k tomu rytmu. Možno pár slov k tomu, aké to je pre Európana dostať sa na Sri Lanku. Naozaj bolo veľmi nápomocné, že ja sám som tam odchádzal na miesto, do priestorov, do kláštora, kde už akoby o mne vedeli. Kde to zázemie bolo pripravené tým, že tam na nás niekto čakal, že nám podal pomocnú ruku. Takže to sú veľké zásluhy, ktoré naozaj oceňujem. Bolo to veľmi, veľmi dôležité, že sme tam neboli úplne stratení, ale mali sme niekoho, na koho sme sa mohli obrátiť. Jednak aj z hľadiska takých tých administratívnych vecí, ako sú víza, povolenie k pobytu a tak ďalej, ale samozrejme aj tých meditačných vecí, ktoré sú pre mnícha prirodzene veľmi, veľmi dôležité. A nie len to meditačné, ale aj to, čo tomu predchádza, a totiž vôbec to stotožnenie sa s tou nízkou rolou. Takže to je niečo, čo s čím žiadny Európan, keď vstupuje do toho kláštora, veľmi ťažko sa na to dá na to pripraviť. Dá sa s tým len vyrovnať, prijať to a akceptovať to. Čo sa napríklad toho meditačného tréningu týka, ja hovorím, ak sa chcete naučiť meditovať, není nutné chodiť na Sri Lanku, do Thajska, do Barmy. Sú aj na Slovensku a v Čechách kompetentní meditační učitelia, ktorí sú schopní vás previesť celou tou cestou. Ale samozrejme na druhú stranu, pokiaľ je pre vás dôležité nejak intenzívne pracovať na svojom pokroku, alebo chcete zažiť, chcete vyskúšať, čo to znamená byť mníchom a prípadne úplne sa odseknúť od toho svetského, tak áno, tu na prirodzene v Európe, na Slovensku a v Čechách už v žiadnom prípade nie je možné žiť ten čistý, mnížský, asketický život tak, ako je popisovaný v budových prejavoch, v budových prednáškach, ale je to možné robiť práve v týchto kláštoroch na
na Sri Lanke, v Thajsku, v Barme, kde je práve ten teravádový buddhizmus najviac alebo najsilnejšie zakorenený, etablovaný a určite nájdete pochopenie aj v tých kláštoroch, ľudia vás neodmietnú. Práve naopak, oni aj miestní mniši boli veľmi, veľmi šťastní, veľmi radi boli tomu, že vidia, že to budhovo učenie sa dostalo až tak ďaleko do tej Európy, že nejakí Slováci alebo Česi sa rozhodli ísť po tej ceste a ísť do toho bezdomovia, pretože vlastne mních, tým, že som sa stal mníchom, tak som sa stal bezdomovcom, pretože som nemal vlastné bývanie, to nebolo moje, lebo tie kláštory vlastne sú spravované tou laickou komunitou a mnísi nevlastnia de facto nič. Dokonca aj tú robu alebo tú misu dostávajú rovnako ako jedlo, rovnako ako lieky, rovnako ako knihy. Všetko dostávajú z tej laickej komunity. Tak, takže to som možno pokryl veľmi, veľmi rýchlo, akoby z rýchlika, také tie základné aspekty, ktoré Európanov alebo ľudí najviac zaujímajú, keď sa hovorí o buddhizme, alebo teda o živote v kláštore. A samozrejme, dajme teraz priestor na vaše otázky, pretože ja už rozprávam dosť dlho. A možno aj počas toho môjho rozprávania už vás napadali rozličné veci, ktoré nejak súvisia s tým mojim rozprávaním a ktoré som nezodpovedal. Takže nech sa páči do toho, poďme na tie otázky. Čo som nepovedal, čo som opomenul, čo chcete vedieť, čo vás zaujíma? Naučíte sa v kláštore meditovať, alebo už tam musíte prísť tým, že viete meditovať, ale máte vytvorené prostredie, alebo vás tam ešte niekto poradí, povie vám, toto nie je. Dá sa prísť do kláštora aj s tým, že neviete meditovať. Ja osobne by som to nedoporučoval, je lepšie vedieť, do čoho idete. Pretože iná vec je niečo si prečítať o meditácii a iná vec je, keď prijete do kláštora a poprvýkrát si sadnete do meditácie a zrazu zistíte, že to bude teda sakra náročné, ale už ste nejakých 10 000 km od domu a nemôžete sa zobrať, ako keď ste na chate pod hrbom, že vás to prestane baviť, poviete si, tak toto nie a idete domov. Čiže to rozhodnutie, pokiaľ naozaj tam idete len sa naučiť meditovať, tak je možno lepšie absolvovať nejaký meditačný kurz u nás, ale dá sa to. Určite vás nikto nenechá na holičkách, ako sa hovorí, a nedá vám tú meditačnú inštrukciu. Takže to sa nemusíte báť, že by vám nikto nevenoval starostlivosť. A aj keď tam prídete ako, povedzme, skúsený meditujúci, tak máte učiteľa, je vám pridelený učiteľ, alebo teda pridelený, on vám nie je pridelený, nejak automaticky sa predpokladá, že ten predstavený toho kláštora je aj veľmi zdatný meditujúci a niektorých prirodzene, o niektorých sa dokonca hovorí, že sú arahati, teda plne prebudení, plne osvietení a teda vedia vás previesť aj tým meditačným pokrokom, pretože keď začnete intenzívne meditovať, tak sa stretávate s vecmi, s ktorými ste sa nikdy predtým nestretli a je dobré mať nejaké kompetentné vedenie. Takže, ale o toto je tam postarané, v tomto sa o vás postarajú. Zodpovedal som vašu otázku? Ďakujem. Skvelé. V akom jazyku ste sa dorozumievali? Dorozumievali sme sa v angličtine na začiatku, ale keďže som chcel ísť viac do džungle, tak medzi moju pravidelnú výuku patrila aj výuka sinhalštiny. To znamená, že som sa učil sinhalsky a za tie 2-3 mesiace som zvládol tých 2000 slovíčok, aby som sa vedel tie základy dorozumieť. Lebo v tých lesných kláštoroch, tam už tých anglicky hovoriacich mníchov je pomenej, nájdu sa, lebo však koniec koncov Sri Lanka bola anglickou kolóniou do 72. roku, myslím, bol to Ceylon. Takže vedia tam hovoriť po anglicky, ale také základy je dobré mať. A koľko tam bolo mníchov vlastne dokopy v celom kláštore? Záleží od miesta a od lokality, ale pohyboval, najmenší kláštor bolo 5 mníchov, kde som videl. Čiže tá predstava možno, že to sú veľké, obrovské kláštory, je mylná. Práve naopak, na Sri Lanke som sa dokonca stretol s kláštormi, ktoré boli takmer prázdne alebo opustené. Hold, nič, čo vzniklo v čase, nie je trvalé. A to dokonca ani budhovo učenie. A zaniká. Rovnako aj Sri Lanka, nech je akokoľvek
akokoľvek podporujúca a silná v tej buddhistickej komunite, tak aj to učenie tam pomaličky začína zanikať a okrem iného sa to prejavuje aj tým, že tých mníchov je menej a menej a tie kláštory sa stávajú menšie a menšie, až sú skončia, alebo teda skončia úplne opustené. Čiže je relatívne málo kláštorov, kde nájdete obrovskú komunitu mníchov, ja neviem, 100, 150 alebo 200 a skôr sú to, buď sú to mestské kláštory, alebo sú to meditačné centra. Je rozdiel medzi meditačným centrom a skutočným kláštorom, mníšským kláštorom. Čiže pár mníchov, 5-6 je. V tom našom kláštore, kde som ja strávil podstatnú časť môjho pobytu na Sri Lanke, nás bolo od 20 do 30. Čiže veľmi komorná atmosféra. Nech sa páči, ďalej. Je tam dovolené smiať sa napríklad? Ale áno, ale áno. Nemal by to byť teda taký nejaký rehot, ale viete, ako mnísi sú šťastní ľudia. Keď naozaj idú cez ten tréning intenzívne, tak ich myseľ je vyčistená a radi sa smejú. Prečo nie? Je to smiech alebo úsmev. Radosť je prejavom vyčistenej mysle, kultivovaného prežívania a Je to niečo príjemné, príjemný pocit a prečo by si mnichy, povedzme, medzi sebou nerozprávali vtipy, keď to asi nerobia, ale vedia sa radovať a vedia sa smiať a určite sa aj smejú. Je teda pravda, že mnich by sa nemal so svojimi kolegami rozprávať o svetských záležitostiach. To znamená politika, majetok, ženy, prirodzene to vôbec nepripadá do úvahy. Sú tam určité témy, ktoré nie sú dovolené, pretože sťahujú tú mníchovú myseľ iným, než tým ušlachtilým a meditačným smerom. A nakoniec si myslím, že to ani není veľmi potrebné vysvetľovať, keď si zoberete, čím sa asi plní myseľ bežného Slováka, keď sa rozpráva s niekým o politike. Však? Nič moc ušlachtilé, nič moc príjemné a mních sa logicky vyhýba takým situáciám a takým okamihom, ktoré by nejakým spôsobom mohli zatemniť alebo zašpiniť jeho mysel. Takže takéto témy určite. Hovorili ste aj o mníškach, čiže to sú separátne? Áno, ak sú kláštory, tak sú rozdelené. Inde sú mnísi a inde sú mníšky. A je ich, neviem, koľko ich tam je, ale existujú aj mníšske kláštory, samozrejme. Vlastne, pokiaľ sa nemýlim, tak Buddha okrem toho, že bol veľkým učiteľom, duchovným učiteľom, tak bol priekopníkom v mnohých iných veciach. Napríklad v tom, že ako prvý historicky umožnil založenie ženského rádu. Vôbec tej ženskej tradície mníškej, ktorá vlastne v tej dobe, alebo do tej doby v Indii vôbec neexistovala. Neexistovali mníšske rády. Buddha bol prvý, ktorý prišiel s tou myšlienkou. Zas na druhú stranu treba povedať, že texty hovoria, že práve kvôli tomuto to Buddhovo učenie bude trvať dlhšie. Práve preto, že povolil ženám stať sa mníškami. Ale to už je samozrejme na zváženie, ako to myslel, ale v tých pôvodných textoch sa to cituje. Dobre, čo ďalej? Čo sa zmenilo v vašom živote, keď ste sa vrátili? To je dobrá otázka, veľká téma, pretože ja to prirovnávam k niečomu takému. Predstavte si, že idete na dovolenku, niekde do Karibiku a celý mesiac vlastne strávite na tom krásnom bielom piesku, pri tom azurovom mori, slniečko vás krásne opáľa. A teraz prídete domov a musíte sa nasúkať do vášho obleku, dať si kravatu, topánky, hej, a to vás zväzuje. Je to niečo podobné, ako by ste sa museli nasúkať znovu do tých nových rytmov, alebo opäť je to niečo nové pre vás, do tých nových rytmov, do tých nových vzťahov, do tých nových štruktúr. Čiže bolo to ťažké, nebolo to jednoduché, vôbec akoby naštartovať tie rutiny, ktoré sú potrebné k
tomu, aby ste prežili v tejto spoločnosti. To znamená platiť účty, nájsť si prácu, vstupovať do vzťahov, riešiť tie problémy, ktoré vo vzťahoch logicky sa musia vyskytovať. Čiže je to niečo podobné, ako veľmi to možno zjednoduším, ako keď sa vraciate z dovolenky. Vraciate sa z toho uvoľňujúceho, relaxujúceho, oslobodzujúceho, očistujúceho do niečoho zviazaného, zošnurovaného, komplikovaného, komplexného a musíte cez to prejsť. Samozrejme, že máte nástroje, vašu myseľ trénovanú na to, aby ste tým prešli podľa možností s nadhľadom, bez nejakého hnevu, agresie, bez úpievania. To je všetko možné, pretože to vám ten tréning dáva. Ten tréning meditačný, ale aj mnišský, vám dáva schopnosť odstupu, povznesenosti, nadhľadu nad vecami. Dáva vám väčšiu kontrolu nad vašou vlastnou mysľou, nad vlastným prežívaním, nad vlastnými emóciami. Umožňuje vám hlbšie poznanie toho, o čom ste vy samotní, o čom tá vaša vlastná osobnosť. A samozrejme, o čom je ten svet, čo sa v ňom deje, pretože ono je to tak, že ako náhle nastúpite na tú meditačnú cestu, tak otvoríte dvere, ktoré sa už nedajú zavrieť. Preto niekedy polo žartom, polo vážne ľuďom na meditačných kurzoch na začiatku hovoríme: dobre si rozmyslite, teraz máte poslednú možnosť odísť, lebo keď tu zostanete a dotiahnete to do konca, tak už nebudete nikdy takí, ako ste boli predtým. Posledná možnosť. Lebo tí, ktorí poznajú a majú poznanie, tak už to nikto od nich neodpára. Už to tam proste zostalo. Je to to isté, ako keď sa dieťa raz popáli na tých kachliach, na tom plameni, tak už nikto mu to poznanie nezoberie, nech by sa akokoľvek snažil. A rovnako je to aj s poznaním vlastnej mysle, vlastnej osobnosti. Ako náhle prejdete nejakým procesom, tak sa to už nedá vrátiť späť. Preto si treba dobre rozmyslieť, či na tú cestu ísť. Ale to hovorím tak, ako položáte, pretože tie pozitíva, tie benefity samozrejme mnohonásobne prevyšujú to, že si poviem, no tak už nebudem taký, aký som bol predtým. Budete lepší určite. A keď si tam išiel, tak si tam išiel s tým, že tam ideš na nejaké obdobie, ktoré tam zostaneš, alebo si to mal otvorené? Mal som to otvorené. Čo sa udialo, že si sa potom rozhodol? Je niekoľko dôvodov. Vlastne u každého je to trošku iné, prečo sa rozhoduje odísť. Jeden z dôvodov bolo, že som vnútorne cítil, že možno tá krajina mi až tak úplne 100% nesadla. Ono, niekto naozaj, viete, máte nejakú predstavu vysnívanú, aj ako tibetský kláštor častokrát, aké to tam bude úžasné, a prídete tam. Je to úplne niečo iné, už to není ten krásny obrázok s tým azurovým nebom, už to není, sú tie malovky na tých stenách a tie fresky, ale stretávate sa, ste skonfrontovaní s úplne inou realitou, na ktorú sa nemôžete nejakým spôsobom pripraviť, ste s ňou konfrontovaní. A niektorá krajina, niektorý kláštor, niektorá kultúra vám sadne, niektorá nie. Čo je to jeden z dôvodov. Druhý z dôvodov je, že som vnútorne cítil, že tie väzby, ktoré mám, tak neni som od nich úplne ešte odstrihnutý. Mal som tu rodičov a chcel som sa k ním ešte vrátiť. A tretia vec je, že som zistil, že ten pokrok sa dá robiť aj na Slovensku, alebo teda v Európe. Sice nie tak ľahko, alebo s takým, pretože tu nikdy nebudete mať také podmienky, ako máte v kláštore, tam naozaj nemusíte robiť nič iné, len sa pracovať na sebe. A štvrtý dôvod je ten, že som možno cítil ochotu alebo potrebu to, čo som sa naučil, odovzdávať ďalej tejto našej komunite, alebo komunite ľudí, o ktorých som vedel na Slovensku, že sa zaujímajú o buddhizmu, chcú ísť touto cestou. Takže tieto štyri dôvody som ja v takej mojej sebareflexii vnímal ako rozhodujúce, pretože som nakoniec odišiel. Ale dôležité je povedať, že mních svoj tréning len prerušuje. Nikdy ho neukončí, až pokiaľ nie je plne osvietený. Takže možno, ak nie v tomto živote, tak možno v niektorom z ďalších svoj tréning úspešne dokončím. No, to je veľká úloha, veľké zadanie naozaj, nie len na jeden život.
už preč je tá doba, kedy meditujúcim stačilo počuť zo pár veršov od samotného Budva a už boli tam. Už to osvietenie, tá nibána, nirvána bola pre nich reálnou skutočnosťou a nie len slovom. Zatiaľ ešte žijeme v dobe, kedy tá cesta k tomu konečnému cieľu je známa. A vie a sú ľudia, ktorí vás po nej dokážu viesť. Ale aj to len dočasné. A možno viete, možno nie. Z tej tradície sa hovorí, že vlastne Budha, ďalší Budha sa objaví na zemi vtedy, keď to učenie predošlého Budhu je úplne zaniknuté. Ono to bolo tak aj v Indii tej doby, kedy sa vlastne narodil Siddhartha Gautama. Ten pojem osvietenia, nirvány, nibány, bol známy, samotný Siddhartha ho hľadal, ale nemohol ho nájsť. Nikto tú cestu nepoznal. Nikto nevedel, vedeli, že je nejaký cieľ, ale nevedeli, ako sa tam dostať. A vtedy, keď to učenie vlastne akoby zaniknuté, tak prichádza nový Buddha, zrodí sa na zemi a tú cestu akoby odkrie. On ju nevynájde. Tam není čo vynájsť. On len ukáže tú cestu, on na to poukáže a tá cesta potom vlastne je použiteľná priechodzia aj pre tých ostatných. V tom našom, hovorí sa, že v tom našom eóne, to znamená v trvaní zeme, nášho vesmíru, sme mali zatiaľ 4 budhov a ešte jeden nás čaká. Ten 4. bol práve ten náš historický. O tom 5. nevieme, kedy príde, ale vie sa jeho meno. Maitreya sa bude volať. Takže to len na okraj takejto zaujímavej záležitosti, že tá cesta je stále priechodná, stále sú učitelia, ktorí vás po nej môžu viesť až k zážitku toho osvietenia, zážitku tej nibány. Takže buddhizmus vlastne zaniká? Ja mám dojem, že sa rozširuje. Je to opačné. Ono je to tak, že aj tá krivka môže byť takto, ale stále vám klesá. Že občas sú tam nejaké výkyvy, ktoré idú do plusu a ktoré sa prejavujú tým, že ľudia sa o to zaujímajú, ale z dlhodobého historického hľadiska vám to zaniká. Možno sa to nestane v našom storočí, ani v budúcom, ani v ďalšom. Keby som chcel nájsť, tak v textoch niekde to obdobie by som našiel, možno, že kde to zanikne. A vďaka Bohom za to, že to takto funguje, alebo že to teda takýmto spôsobom sa deje, že áno, sú ľudia, ktorí sa o buddhizmus zaujímajú. Otázka je, o čo konkrétne sa z toho buddhizmu zaujímajú. Lebo nie je buddhizmus ako buddhizmus a tam práve niektorých ľudí práve zaujíma možno trošku to pozlátko, nejdu tak do tej praxe. A to, čo je najcennejšie, najhodnotnejšie, je práve tá meditácia. Keby ste prečítali celú Tipitaku, čo je obrovské množstvo kníh, tak vás to na tej ceste k osvieteniu neposunie ani o milimeter. Musíte si do tej meditácie sadnúť a musíte na sebe pracovať. A toto je niečo, čo až tak veľmi veľa ľudí nerobí. Naozaj, že sa rozhodnú reálne sadnúť, povedzme vstať ráno o pol hodinu skôr, sadnúť si do meditačnej pozície a pozorovať ten nádych, výdych, alebo sa zdvihnúť a ísť na nejaký víkend meditačný, alebo 2 týždne. To sú veci, ktoré sú reálne potrebné na to, aby ten duchovný pokrok, spirituálny pokrok v posvieteniu ku nejakému duchovnú rastu mohol nastať a to sa moc nedeje. Preto tá meditačná miestnosť v tej chate pod hrbom nikdy nepraskala vo švíkoch. Bolo tam zopár ľudí, ktorí to brali vážne a prišli tam, ale nikdy to nebola ani nebude masovka. Nebola to masovka ani za čias Budhu a nie je to masovka ani za týchto čias a nikdy nebude. Práca na sebe je náročná, je ťažká. Vyžaduje veľa trpezlivosti, veľa odhodlania, preto to nikdy nebude masová. Preto ste tu, preto je vás tu tak málo, že? Preto to není plná miestnosť. Slabá reklama. Dobrá reklama. Takže, on sa hovorí, že kto mal prísť, prišiel. Tak, prosím. Aha. OK. Ja sa spýtam. No, nech sa páči. To si ty? Ja to narážam stále na to, keď čítam vlastne v buddhizme, v buddhistických knihách o tom, že čo vlastne prechádza
zo života do života, alebo čo nesie tú karmu, alebo proste už sa mi zdá niekedy, že to chápem, ale vždycky prídem k tomu, že som to ešte nepochopil tak, ako by som chcel. Keďže duša vlastne podľa buddhizmu nie. Prerady nie. To je zaujímavé, buddhisti sú bezdušoví. Máte bezdušové pneumatiky, tak aj buddhisti sú bezdušoví. A to je ťažká otázka. Totiž o samotnom zákone kami alebo karmy Buddha hovorí, že to je jedna z oblastí, ktorú mysel bežného človeka, aj meditačne veľmi pokročilého, nikdy nebude dokonale chápať. Jedine budhovia majú tú kapacitu pochopiť tú obrovskú komplexnosť celého toho zákona. Čiže my sa v tom našom chápaní racionálnom môžeme pohybovať naozaj niekde na povrchu a tie texty hovoria o tom, že to, čo sa prenáša, ste vy, aj nie ste to vy. Že vlastne není na to nejaká jednoznačná odpoveď. Ako príklad toho, čo vlastne prechádza do toho ďalšieho života, sa častokrát používa príklad so sviečkou. Zoberiete si sviečku, zapálite ju.